Pán Náď, vy ste tu v máji obvinili Smer, že dostal peniaze z Ruska, čo sa dodnes nejakým spôsobom nepotvrdilo. Nebola to chyba? Nebola to chyba, povedal som pravdu a poznáte ma, vždy budem hovoriť pravdu. Opozícia vás obvinuje, že ste klamali priamo v prenose. No klamal som a ospravedlňujem sa za to, ale bolo to s dobrým cieľom. No, takže veziete niečo na Ukrajinu? Nevezieme nič na Ukrajinu, to by som musel o tom niečo vedieť. Ja teda ako nie som armádny expert, ale toto vyzerá podľa mňa ako podvozok S-300. No to ani ja nie som armádny expert, môže to byť systém protizdušnej obrany a môže to byť aj S-300, ale my sa tým aj netajíme, že my dislokujeme S-300 na východnej hranici, čiže je to úplne v poriadku. Takže v každom prípade ju zatiaľ neveziete na Ukrajinu? Určite nie. Slovenský systém protivzdušnej obrany S-300 je už na Ukrajine. Prevoz trval podľa informácií Markízy 2 dni. Takže v každom prípade ju zatiaľ neveziete na Ukrajinu? Určite nie. Určite nie.